Keď sa ráno zobudíš, stalo sa ti už niekedy, že sedíš na kraji postele dlhší čas a snažíš sa nazbierať silu, aby si vstal a rozhýbal sa. Zdá sa, že tvoje nohy sú o niečo slabšie, než boli pred mesiacom. Keď zdvihneš ruky, musíš vynaložiť o niečo viac námahy. Dôvod, prečo kráčaš trochu pomalšie než zvyčajne, nie je bolesť. Skôr je to tým, že tvoje telo sa necíti tak silné ako kedysi. Ak si uvedomíš, že v tom nie si sám, vec, že postupná strata svalovej sily, ktorá prichádza po 60-ke, je úplne prirodzený a očakávaný jav. Mnohí ľudia však nevedia, že sarkopénia, čo je stav označujúci stratu svalovej hmoty, nie je spôsobená výlučne samotným procesom starnutia. Naopak, je to o tom, čo robíme alebo nerobíme pre podporu nášho tela na tejto ceste. Poviem ti niečo, čo ťa možno prekvapí. Svaly sa neposilňujú iba vďaka aktivitám, ktoré vykonávaš počas dňa. Počas spánku tvoje telo vykonáva tú najdôležitejšiu úlohu. Vtedy obnovuje, opravuje a regeneruje svalové tkanivo. Ale toto sa udeje len vtedy, ak mu poskytneš správne stavebné látky, s ktorými môže pracovať. Nie len hociaké jedlo, ale ten správny druh pokojného, výživného večerného jedla, ktoré pôsobí potichu, zatiaľ čo spíš, je zdrojom týchto stavebných látok. Ak chceš niečo vybudovať, musíš to jesť. Jednu pokojnú noc za druhou. Ja ťa prevediem procesom konzumácie 4 silných prírodných jedál pred spaním. Tieto jedlá ti môžu pomôcť predchádzať strate svalov, obnoviť silu a zobudiť sa s pocitom väčšej istoty vo svojom tele. Posledné jedlo, ktoré stačí zjesť iba jednu lyžicu pred spaním, ťa možno prekvapí tým, aký účinok má na tvoje svaly. Zostaň so mnou až do konca. Určite daj tomuto videu like, prihlás sa na odber kanála Senior Health a podeľ sa o svoje skúsenosti v komentároch, ak ťa zaujímajú jednoduché stratégie, ako si udržať silu počas spánku. Poznáš ten pocit, keď si pred spaním dal malú desiatu a po prebudení si sa cítil lepšie? Bolo by veľmi zaujímavé dozvedieť sa o tvojich skúsenostiach. Jednoduché kiwi je ovocie, ktoré je zvonka jemne chlpaté, zelené, zvnútra sladké a sviežo kyslasté. Začnime dnes práve týmto ovocím. Možno si myslíš, že kiwi je skôr osviežujúca desiata počas horúceho letného dňa alebo prísada do ovocného šalátu. Toto malé ovocie je však tichým hrdinom, pokiaľ ide o spánok a regeneráciu, najmä ak si ho dáš večer. Toto veľa ľudí nevie, ale tu je viac informácií. Chcem sa s tebou podeliť o príbeh. Pri rozhovore pri šálke čaju mi muž menom Juraj, ktorý mal 74 rokov, bol vdovec a odišiel do dôchodku po učiteľskej kariére, povedal zaujímavý príbeh. Už vlastne nespím celú noc, priznal sa. Vieš, keď sa zobudím, mám pocit, že moje telo počas spánku držalo stres a je celé stuhnuté. V istom zmysle ho nič nebolelo. Bol skôr unavený a vyčerpaný. Všimol si, že jeho nohy už nie sú také stabilné ako kedysi. Už to nebola tá samozrejmá sila v rukách, ktorú považoval za prirodzenú. V jeho mysli to bola prirodzená súčasť starnutia. Požiadal som ho, aby urobil jednu malú zmenu. Aby si dával 2 kiwis asi 1 hodinu pred spaním každý večer počas 2 týždňov. A to bolo všetko. Rozdiel je taký jemný, že tomu ani neuveríš. Okrem toho, že zaspával rýchlejšie, čo sa Jurajovi nestalo už roky, mi povedal, že sa začal prebudzať s pocitom ľahkosti, oddychnutý a pohyblivejší. Zasmial sa a dodal: Už viac nevrzgám ako stará stolička, ako kedysi. Zrazu mal pocit, že jeho nohy sú opäť jeho. Prečo sa vlastne kiwi považuje za také výnimočné? V prvom rade, kiwi je jedno z mála ovocí, ktoré prirodzene obsahuje melatonín. Hormón, ktorý dáva tvojmu mozgu signál, že je čas uložiť ťa na spánok. Kiwi je jemná, na jedle založená verzia melatonínu, ktorú tvoje telo dokáže prirodzene prijať a využiť, na rozdiel od tabletiek, ktoré používa mnoho ľudí. Výskumy tiež ukazujú, že konzumácia kiwi pred spaním môže zvýšiť kvalitu aj dĺžku spánku, najmä u starších ľudí. A teraz prichádza tá zaujímavá časť. Počas najpokojnejších a najhlbších fáz spánku tvoje telo dokáže najintenzívnejšie opravovať svaly. Len keď sa naozaj dostaneš do týchto hĺbších fáz spánku, tvoje telo vie obnoviť opotrebované tkanivá, vrátiť hormóny na normálne úrovne a regenerovať silu. Zatiaľ čo snívaš, kiwi ti môže pomôcť otvoriť tieto dvere. Kiwi je totiž nielen zdrojom melatonínu,
ale aj vynikajúcim zdrojom antioxidantov, ako je vitamín C a vitamín E. Prečo je to dôležité? Pretože ako stárneme, naše svaly sú oveľa náchylnejšie na zápaly a oxidačné poškodenie spôsobené prostredím. Bolesti, stuhnutosť a celkový pocit spomalenia patria medzi príznaky, ktoré z toho vyplývajú. Keď prijímaš antioxidanty, ktoré pomáhajú odstraňovať tieto poškodenia, tvoje svalové bunky sa môžu sústrediť na regeneráciu namiesto neustálej opravy. Okrem toho je kiwi skvelým zdrojom draslíka, ktorý je nevyhnutný pre správne sťahovanie svalov a pomáha predchádzať nočným krčom v nohách. A určite vieš, aké užitočné to je, ak si sa niekedy zobudil o 3 hodine ráno s jedným z tých pálivých krčov v nohe. A teraz prichádzame k časti, ktorú seniori oceňujú najviac. Kiwi je ľahko stráviteľné a nespôsobí prudké zvýšenie hladiny cukru v krvi. Aj napriek sladkej chuti má nízky glykemický index, čo znamená, že je bezpečné pre ľudí, ktorí si sledujú cukrovku alebo pozorne monitorujú hladiny inzulínu. A keďže prirodzene obsahuje len veľmi málo sodíka, je výbornou voľbou pre ľudí, ktorí bojujú s vysokým krvným tlakom. Aká je najlepšia stratégia? Užiť si ho. 2 zrelé kiwis by si mal ošúpať asi hodinu pred spaním. Odporúča sa zjesť ich pomaly, možno pri oddychu s knihou alebo pri pokojnej hudbe. Aj keď ide o jednoduchý zvyk, je to signál pre tvoje telo, že je čas uvoľniť sa. Čoskoro príde uzdravenie. Ako pri všetkom, aj tu je dôležité všímať si svoje telo. Ak je niekto citlivý na ovocné kyseliny alebo už má tráviace problémy, môže pocítiť mierne podráždenie žalúdka. Pre väčšinu ľudí je však kiwi jemné, upokojujúce a dobre tolerované. Dá sa dokonca povedať, že je hojivé. Kiwi je jemná cesta k hlbšiemu spánku a lepšej regenerácii. A práve sme si vysvetlili tichú silu kiwi. Teraz sa však presuňme k niečomu trochu tradičnejšiemu. Niečomu, čo si už každý z nás niekedy vychutnal. Či už s hriankou na raňajky, alebo ako súčasť rodinného receptu, ktorý máme radi. Reč je o vajíčkách. Možno si teraz hovoríš, vajcia pred spaním. Áno, je to pravda. Keď si predstavíme vajíčka, väčšinou si ich spojíme s raňajkami. No tu je niečo, čo ťa možno prekvapí. Obzvlášť, ak máš viac než 60 rokov a tvojim cieľom je udržať si silu, rovnováhu a svalový tónus počas spánku. Zjesť vajce pred spaním môže urobiť pre tvoje telo naozaj niečo výnimočné. Ako vidíš, účinnosť vajec nespočíva iba v tom, že obsahujú veľa bielkovín, hoci to je samozrejme pravda. Vajíčka obsahujú všetkých 9 esenciálnych aminokyselín, ktoré tvoje svaly potrebujú na rast a regeneráciu, vďaka čomu ich odborníci na výživu označujú ako kompletný proteín. Aby toho nebolo málo, vajcia majú mimoriadne vysoký obsah leucínu, esenciálnej aminokyseliny, ktorá stimuluje tvorbu svalových bielkovín. Keď zješ vajce, tvoje telo dostane jasný signál. Je čas opravovať. To je vlastne iba sofistikovaný spôsob, ako povedať, že vajcia sú plné bielkovín. A teraz prichádza časť, ktorá je pre seniorov obzvlášť zaujímavá. Do istej miery sa naše telo stáva menej citlivým aj na malé množstva bielkovín, keď starneme. 25-ročný človek môže nabrať svaly aj po malom kúsku kuracieho mäsa. No tí, ktorí majú viac než 60 rokov, zvyčajne potrebujú väčšie množstvo kvalitného proteínu a najmä toho, ktorý je bohatý na leucín, aby dosiahli rovnaký účinok. A práve tu vajíčka skutočne vynikajú. Jedno veľké vajce obsahuje približne 6 gramov bielkovín a medzi 500 až 600 mg leucínu. Takéto množstvo bielkovín dokáže významne prispieť k regenerácii svalového tkaniva počas noci. Dať si mäkké vajce asi hodinu pred spaním môže byť ten chýbajúci kúsok, ktorý tvoje telo potrebuje, aby ostalo silné. Platí to najmä vtedy, ak večer jedávaš skôr ľahšie jedlá, alebo tvoje jedlo neobsahovalo dosť bielkovín. Ale to nie je všetko. Vajíčka sú tiež zdrojom vitamínu D, ktorý chýba mnohým starším ľuďom, najmä tým, ktorí netrávia veľa času na slnku. A vitamín D nie je len o kostiach. Zohráva dôležitú úlohu aj pri činnosti svalov a koordinácii. Keď k tomu pridáš ešte cholín, ktorý sa vo vajciach nachádza a podporuje činnosť mozgu a nervov, máš jedlo, ktoré ti pomáha pohybovať sa a reagovať ľahšie a sebavedomejšie. No čo cholesterol? Možno sa práve teraz pýtaš. A to je dobrá otázka, najmä keď si uvedomíme, že vajcia mali kedysi zlú povesť.
Tu je to, čo hovoria najnovšie vedecké výskumy. Pre väčšinu ľudí konzumácia vajec s mierou, teda približne 1 vajce denne, nezvyšuje riziko srdcových ochorení. Dokonca existujú štúdie, ktoré naznačujú, že vajcia môžu zlepšiť tvoj cholesterolový profil tým, že zvýšia hladinu HDL cholesterolu, teda toho dobrého. Vajíčka tak môžu byť veľmi bezpečnou a hodnotnou súčasťou tvojej stravy, pokiaľ ti lekár vyslovene neodporúčil vyhnúť sa im. Samozrejme, záleží aj na tom, ako vajíčka pripravíš. Jemné spôsoby, ako je pošírovanie, varenie na mäkko alebo jednoduché miešanie na olivovom oleji sú šetrné k tráveniu a zachovávajú viac živín. Mal by si sa vyhnúť smaženiu na masle alebo nadmernému soleniu, pretože to môže podráždiť žalúdok a zvýšiť krvný tlak. Mäkké vajíčko patrí medzi najjednoduchšie bielkoviny na konzumáciu a je skvelou voľbou pre ľudí, ktorí majú problémy s prežúvaním. Netreba namáhať čelusť. Dovol mi ilustrovať to na reálnom príklade. Počas účasti na wellness programe som sa zoznámil so ženou menom Lenka. Má 68 rokov, neustále sa usmieva a každému, koho stretne, prinesie ovocie. Už niekoľko rokov trpela pocitom slabosti ráno. Keď bola mladšia, zvykla hovoriť: keď vstanem z postele, moje nohy sa trasú ako uvarené rezance. Hoci si myslela, že vynechanie večerných jedál jej pomôže lepšie spať, večeru buď jedla veľmi neskoro, alebo ju nejedla vôbec. Dohodli sme sa, že do jej večerného režimu zaradíme jedno poširované vajíčko. Nebolo to veľké jedlo, skôr teplá maškrta pred spaním. Po 2 týždňoch mi povedala: aj keď som nečakala, že to bude mať nejaký účinok, už sa necítim taká roztrasená ako predtým. Moja myseľ je naozaj stabilná. Ak si vyberieš ten správny proteín pred spaním, môže to dosiahnuť takýto účinok. Tu nejde o to, že by si mal večer jesť veľké porcie. Vôbec nie. Dôležité je, aby si počas odpočinku poskytol svalom dostatok paliva, aby sa mohli hojiť a obnovovať. Telo tú prácu spraví samo. Všetko, čo musíš urobiť, je poskytnúť mu potrebné zdroje. Teraz obráťme našu pozornosť na niečo, čo by si možno nečakal. Niečo, čo sa ti zmestí do dlane, alebo na čo dokonca zabudneš, odložené v pohári v skrinke. Ich veľkosť ťa však nesmie zmiasť. Tieto malé semienka patria medzi potraviny, ktoré väčšina ľudí pri večernom jedení podceňuje. Reč je o tekvicových semienkach. Tých istých malých zelených semienkach, ktoré sa často posýpajú na šaláty alebo miešajú do granoly. Lenže tekvicové semienka majú omnoho väčšiu silu, než by ich drobná veľkosť naznačovala, pokiaľ ide o tvoje svaly, spánok a celkovú regeneráciu počas noci. Dovol, aby som ti predstavil Haralda. Bol to záhradník na dôchodku, mal 72 rokov. Jeho ruky stále pôsobili tak, ako by dokázali spracovať pôdu. Prišiel ku mne s rovnakým problémom. Každé ráno, keď sa zobudím, cítim napätie v nohách. Rozhýbem sa, fungujem, ale stále mám pocit, ako by som si vôbec neoddychol. Chýbal mu horčík v jeho večernom režime, v strave aj v spánkových návykoch a práve na to sme sa zamerali. Horčík, ako už vieš, je minerál, ktorý pomáha uvoľňovať svaly. Ak ho nemáš dostatok, svaly môžu zostať čiastočne napäté aj počas spánku. Niektorí ľudia síce spia 8 hodín, no aj tak sa ráno zobudia s bolestiami práve kvôli tomu. A hádaj čo? Jeden z najlepších prírodných zdrojov horčíka máš práve teraz pred očami. Správne, tekvicové semienka. Malá hrsť, teda približne 1 unca, ti dodá asi 37% dennej potreby horčíka. Keď si uvedomíš, aké malé množstvo to je to naozaj ohromujúce. Keď si ich dopraješ večer, dávaš svojmu telu zdroje na to, aby sa uvoľnilo nielen psychicky, ale aj fyzicky. No horčík nie je jedinou výhodou, ktorú tekvicové semienka prinášajú. Sú tiež jednou z mála potravín, ktoré prirodzene obsahujú tryptofán, aminokyselinu, ktorú tvoje telo premieňa na serotonín a následne na melatonín, hormón podporujúci zaspávanie. Ak skombinuješ tryptofán s horčíkom, zažiješ silný dvojitý účinok, ktorý ti umožní spať lepšie a hlbšie. Samotný tryptofán nespôsobuje poruchy spánku. Práve naopak, pomáha ti regenerovať. Lepší nočný spánok spúšťa väčšie uvoľňovanie rastového hormónu, vyššiu mieru bunkovej opravy a áno, aj intenzívnejšiu obnovu svalov počas noci, zatiaľ čo spíš pod prikryvkou. Tekvicové semienka sú skvelým zdrojom rastlinných bielkovín.
približne 7 gramov bielkovín na 1 uncu a obsahujú aj prospešné tuky, ktoré spomalujú trávenie. Nezabúdajme na túto podstatnú vec. Namiesto náhleho nárastu a následného poklesu hladiny aminokyselín zažije tvoje telo postupné a stabilné uvoľňovanie aminokyselín počas celej noci. Je to jemná podpora, presne to, čo starnúce svaly potrebujú na hojenie a posilňovanie. Otázka, ktorá ťa možno teraz napadá, je, ako vlastne jesť tekvicové semienka večer. Bez pochýb. Drž sa malého množstva. 1 až 2 lyžice úplne postačia. Môžeš ich jesť v prirodzenej podobe, alebo, ak chceš zvýšiť príjem bielkovín, môžeš ich posypať na trochu obyčajného gréckeho jogurtu. Aby vynikli ich oriešková chuť, niektorí ľudia ich mierne prehrejú na panvici, ale nemusíš to robiť. Jediné, čo by si nemal robiť, je pridávať soľ. Najmä ak sa snažíš kontrolovať vysoký krvný tlak, konzumácia sodíka neskoro večer tvojej regulácii tlaku rozhodne nepomôže. Tekvicové semienka sú navyše bohaté na zinok, ktorý podporuje opravu buniek, posilňuje imunitný systém a dokonca pomáha udržiavať hormonálnu rovnováhu. To je obzvlášť dôležité pre mužov po 60-ke, ktorí chcú udržať hladiny testosterónu v zdravom rozmedzí, pretože testosterón je priamo spojený so svalovou hmotou. To všetko z jediného semienka. Príroda predsa neplytvá priestorom. Ako pri iných orechoch a semenách, aj tekvicové semienka sú kalorické. To je malé upozornenie. Neznamená to však, že sú zlé. Len si daj pozor, aby si ich nejedol po plných hrstiach, obzvlášť neskoro v noci. Snaž sa obmedziť na malú porciu. Namiesto toho, aby si ich považoval za maškrtu, ber ich ako nočný elixír, ktorý podporí tvoje svaly aj spánok. A tu sa dostávame k poslednému, nenápadnému šampiónovi sily pred spaním. Sladkosť ovocia a chrumkavosť semien tu chýbajú. Nie je to nič farebné ani žiarivé. Tvaroh je však tou potravinou, ktorá ti môže skutočne pomôcť obnoviť svaly, ktoré ti čas počas noci oslabuje. Aby som to dal do perspektívy, skôr než zvraštíš nos alebo si spomenieš na to, že to jedávala tvoja stará mama. Vydrž so mnou, pretože napriek svojej nenápadnej hrudkovitej konzistencii je to jedna z najsilnejších potravín na rast svalov, ktoré môžeš konzumovať, najmä pred spaním a obzvlášť po 60-ke. Dovol mi vysvetliť prečo. V tvarohu sa nachádza špeciálny druh bielkoviny, známy ako kazeín. A kazeín nie je ten istý proteín, aký nájdeš v rybách, hydine či vajciach. Trávi sa totiž veľmi pomaly. To znamená, že tvoje telo ho nespotrebuje okamžite po zjedení. Namiesto toho sa aminokyseliny uvoľňujú postupne počas niekoľkých hodín, čím zabezpečia, že tvoje svaly zostanú jemne vyživované počas celej noci. A aký to má význam? Keďže sa telo počas spánku prepína do režimu oprav, môže, ak nemáš v krvi dosť aminokyselín, začať rozkladať svaly, aby malo palivo na iné procesy. Aminokyseliny sú stavebné kamene svalov. To je to posledné, čo chceš, najmä ak už bojuješ so stratou svalov, ktorá prichádza s vekom. Počas noci preto telu zaistí stály prísun týchto aminokyselín. Inak povedané, pár lyžic tvarohu to dokáže presne zabezpečiť. A pritom to nezvýši hladinu cukru v krvi. Pokiaľ ide o žalúdok, nepôsobí ťažko. Kým sa po tréningu zotavuješ, potichu pracuje. Podporuje rast svalov, opravy a silu. Marta, moja blízka priateľka, má 76 rokov. Bola bystrá ako vždy, no začala si všímať, že jej nohy slabnú. Výjsť po schodoch bolo ťažšie. Vystúpiť z auta si vyžadovalo viac úsilia. Uisťovali ju, že je to len prirodzený proces starnutia, no s takou odpoveďou nebola spokojná. Urobili sme jednu drobnú zmenu. Približne 30 minút pred spaním si dávala malú misku nízkotučného tvarohu. Len pár lyžíc. Po 3 týždňoch mi povedala: mám pocit, ako by moje telo konečne dostalo správny signál. Keď sa zobúdzam, mám viac energie. Teraz cítim stabilitu. Keď telo konečne dostane to, čo mu chýbalo, presne toto sa stane. Okrem toho má tvaroh významné množstvo leucínu, tej istej aminokyseliny, ktorá stimuluje rast svalov a o ktorej sme hovorili pri vajciach. Tvaroh ju však dodáva počas dlhšieho času. Ak sa na to pozrieš takto, vajcia sú rýchly impuls, ktorý veci naštartuje. Tvaroh je pokojná a stabilná ruka, ktorá ťa drží celú noc. A ak si strážiš hladinu cukru v krvi, mám pre teba ešte jednu dobrú správu. Jednoduchá nízkotučná verzia tvarohu
má prirodzene málo sacharidov. Nespôsobí nočný pád ani nebude narúšať hladiny inzulínu. Ľuďom s cukrovkou alebo preddiabetom môže bielkovina pomôcť stabilizovať hladinu cukru v krvi počas noci. Ak ťa trápi soľ, vyber si verziu so zníženým obsahom sodíka. Dnes ich nie je ťažké nájsť. A pre tých, čo myslia na zdravie srdca, voľ nízkotučné varianty alebo tie s 1% tuku, aby si obmedzil nasytené tuky. Poďme ešte k chuti a textúre. Niektorí si tvaroh vychutnajú úplne samotný. Iným chutí v kombinácii, napríklad s pár plátkami banánu alebo lyžicou škorice. Ak ti zostalo kiwi z predchádzajúcej časti, je to výborná kombinácia. Najdôležitejšie je nechať to ľahké a jednoduché. Pamätaj, že nejde o plnohodnotné jedlo, ale o signál pre tvoje telo. Posolstvo je jednoduché. Dopraj si čas. Opravuj sa, kým spím. Jedna lyžica stačí na to, aby urobila rozdiel. Naozaj. A teraz to najkrajšie. Žiadne prípravy, žiadne varenie, žiadny stres. Nemusíš stať pri sporáku ani mixovať smoothie, aby si to dosiahol. Všetko, čo potrebuješ, je otvoriť nádobu, vziať lyžicu a začať živiť svoje telo. Ticho a s láskou. Vo veľkej miere si mnoho starších ľudí myslí, že na získanie sily musia podstúpiť veľké aktivity. Intenzívne tréningy, zložité diety a drahé doplnky. Realita je však taká, že sila po 60-ke pramení zo stálosti v maličkostiach, z vedomia, čo dať svojmu telu a kedy mu to dať. Ďalšou výhodou malej porcie tvarohu pred spaním je, že pôsobí ako upokojujúce objatie pre tvoje svaly. A teraz, keď sme spolu prešli túto pokojnú večernú cestu, zastavme sa na chvíľu, nadýchnime sa a zamyslíme sa. Nemusíš úplne zmeniť svoj život. Nemusíš sa naháňať za dokonalosťou, ani počítať každú jednu kalóriu. Oveľa udržateľnejšie je robiť malé voľby, ktoré sú konzistentné a s láskou. Presne to tvoje telo potrebuje, najmä po 60-ke. Rozhodnutie také malé, ako je ošúpanie kiwi, môže byť tým, ktoré spravíš ešte dnes večer. Uvariť vajíčko, vychutnať si pár lyžic tvarohu, alebo si nechaj na jazyku rozplynúť pár tekvicových semienok predtým, než zhasneš svetlo. Toto nie sú len večerné maškrty. Sú to skutky láskavosti adresované tvojmu budúcemu ja. Dodávajú palivo svalom, uvoľňujú napätie v nervovom systéme, podporujú pokojnejší spánok a energickejšie rána. A tým, že si každú večernú rutinu dopraješ v pokoji, posielaš svojmu telu odkaz, že stále na ňom záleží. Že v tebe stále je sila a že si stále schopný dávať veci dokopy. Pretože toto je pravda. Strata svalov nie je nevyhnutný dôsledok. Dá sa zastaviť. Dá sa jej predísť. Musíš len začať dávať svojmu telu to, čo si pýta. Nie hlučne a prehnane, ale jednoduchými a láskavými krokmi. A tak môžeš ísť spať s vedomím, že tvoje telo sa v noci postupne skladá späť, namiesto pocitu, že tvoja sila slabne. Ak ťa toto video povzbudilo, alebo ti prinieslo nové nápady na vyskúšanie, veľmi rád si prečítam, ktoré jedlá pred spaním ťa najviac zaujali. Napíš mi to do komentárov. Tvoj príbeh môže inšpirovať ďalšieho člena našej rodiny silný a zdravý, pretože čítam každé jedno slovo. A ak si tak ešte neurobil, prosím klikni na tlačidlo páči sa mi to a prihlás sa na odber kanála Silný a zdravý. Niečo skutočne výnimočné tu budujeme. Prostredie, v ktorom starnutie znamená múdrosť, silu a hĺbšie prepojenie so svetom okolo nás. Každý deň. Kým sa opäť stretneme, prajem ti, aby si dobre oddychol, jedol zdravo a zobudil sa silnejší. Zaslúžil si to.